Vítam vás pri novom videu. Dnes si ukážeme tie najdesivejšie príbehy zo sveta. Číslo 1. Edward Mordake. Edward Mordake bol výnimočný muž s vysokým intelektom, ktorý sa však stránil verejnosti pre deformáciu, aká nepatrí medzi bežné. Žil vo viktoriánskej ére v 19. storočí, no vo svete zostane navždy známy ako muž s dvoma tvárami. Na jednej strane jeho hlavy sa mu totiž ešte počas vývoja vyvinula ďalšia hlava nevyvinutého dvojčaťa. Pričom šlo o extrémne vzácny prípad siamských dvojčat, kedy z jedného zostala zachovaná len tvár vrastená do druhého. Tá pritom nebola nehybná alebo mŕtva. Mala vlastné oči a dokázala očami sledovať prípadného diváka. Neustále hýbala perami, no nerozprávala, ani neprijímala jedlo. Dokázala však robiť grimasy a usmievať sa, keď Edward prežíval nejaké emócie. Lekárom tvrdil, že s ním druhá tvár komunikuje v noci a želá si odísť. Nedokázali mu však pomôcť ani lekári. Siahol si na život vo svojich 23 rokoch a skončil tak svoje trápenie, ale aj trápenie svojho vrasteného súrodenca. Číslo 2. Tragédia v Amityville. Desivý príbeh sa začal v americkom mestečku Amityville v roku 1974, kde sa v jednom dome, ktorý je dnes známy po celom svete, odohrala rodinná tragédia. Ronald the Food počas spánku zastrelil rodičov a všetkých svojich súrodencov, 9-ročného Johna, 12-ročného Marka, 13-ročnú Allison a 18-ročnú Dawn. Správa o tragédii vydesila nielen celé americké mestečko, ale aj vyšetrovateľov, ktorí si nevedeli vysvetliť motív na také brutálne správanie Ronalda, ktorý, ako sám vypovedal, mal súrodencov veľmi rád. Vypočúvanie Ronalda odhalilo, že k brutálnemu činu ho naviedli akési diabolské hlasy. Pre vyšetrovateľov bolo záhadou aj miesto činu, kde sa všetky obete strieľania našli v rovnakej polohe. Tvorcovia filmového hororu 3.15 Zomrieš ešte pred uvedením do kín tvrdili, že príbeh sa odohral podľa skutočnej udalosti. Drtivá väčšina priaznivcov však tomuto tvrdeniu nedôverovala. Ako sa však ukázalo neskôr, filmári naozaj hovorili pravdu a príbeh z filmu 3.15 Zomrieš sa skutočne odohral. Podľa svedkov, ktorí desivé udalosti zažili na vlastnej koži, je realita ešte desivejšia, ako ponúkli filmári v horore. Číslo 3. Bitka o Los Angeles. 25. februára o 1:45 ráno spozorovali vojaci na radare akýsi objekt, blížiaci sa od Tichého oceánu smerom k pobrežiu. Ihneď spustili poplach, upozornili armádu a v Los Angeles sa rozhučali sirény. Okolo 3:15 už bol nad mestom. Vystrašení obyvatelia sa utekali skryť a 37. pobrežná brigáda spustila palbu. Nakoľko bola tma, strieľali tak povediac do vetra a naslepo, pretože žiadne lietadlá ani bombardéry nevideli. Viete si predstaviť, že by ste tam vtedy boli? Obrovský hluk a neustále záblesky z každej strany. Všade prítomné strely, dym, stres, chaos a všetko pripomínalo fiktívne lietadlá. Bitka trvala iba hodinu a o 7:21 bol ohlásený čistý vzduch. Výsledkom boli poškodené budovy, 6 mŕtvych ľudí, 3 infarkty a 3 úmrtia v chaose. Za všetko mohla údajne nervozita a strach z japonskej invázie, kvôli čomu išlo vraj o falošný poplach. Posledné teórie sa zasa držia nadšenci UFO, tvrdiaci, že onej noci armáda strieľala na veľkú mimozemskú loď, ktorej však nespôsobili ani škrabanec. Žena z pekiel. V istej americkej nemocnici sa v júni v roku 1972 odohral horor. Do budovy vstúpila žena celá od krvi. Už vo dverách budila strach. Nebola tak celkom človek. Vyzerala ako figurína. Neprirodzene a neživo. Biele šaty mala špinavé od krvi a tak sa sestričky za ňou rozbehli. No v momente stuhli. Každý, kto sa jej pozrel do tváre, zútekal od hrôzy. Jej tvár bola hladká, bez jediného záhybu, ba dokonca bez mimiky. Z očí jej šlo šialenstvo a smrť, no pery mala veľké a červené. Až personál nemocnice si všimol, že z úst jej trčí mŕtve, dohryzené mača. No to bol iba začiatok. Tajomná žena zrazu odpadla a museli ju hospitalizovať. Kým ju sestričky umyli a pripravili, niekoľko z nich utieklo s plačom a triáškou preč. Hoci bola desivá kreatúra pri vedomí, nekládla žiaden odpor. S jej končatinami mohli zdravotníci hýbať ako so želatinou. Nech sa jej doktor dotkol akokoľvek, nepohla ani brvou. Absolútne bez jediného výrazu tváre.
Z ničoho nič sa však rozhodla bojovať obrovskou silou. Dve sestričky ju ledva udržali, no monštrum napriek vyvinutej sile ani nežmurklo. Doktor jej vpichol sedatívum, no ona akoby ihlu necítila. Expressionless, teda žena bez výrazu tváre, nasmerovala svoje chladné oči na doktora a spravila niečo neuveriteľné. Usmiala sa, vystrašený doktor zakričal, odhalila zuby, ktoré nepatrili človeku. Dlhé ostnaté zuby sa nemohli ani zmestiť do jej úst a museli pôsobiť nepríjemné zranenia pri každom uhríznutí. Zo zdeseného doktora vyšlo iba do pekla, čo si zač. Nastala chvíľa ticha, ochranka už bola na ceste, no neskoro. Príšera zrazu spravila prudký pohyb a zahryzla sa lekárovi do krku. Vytrhla mu krčnú tepnu a nehala ho bezvládne spadnúť na zem. Kým sa doktor dusil vlastnou krvou, Expressionless sa sklonila nebezpečne blízko k doktorovi a zašepkala mu do ucha. Ja som Boh. O tejto udalosti ju nikto nikdy nevidel. Príbeh o Expressionless dodnes ostal nevyriešený. Skeptici argumentujú, že v nemocnici o incidente nie je ani zmienky. Možno je to len mýtus a možno niekto túto udalosť starostlivo z nejakých dôvodov utajil. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Zanechajte like a odber na môj kanál a teším sa na vás pri ďalšom videu.